Vodíkové vlaky majú nulové emisie. Poháňa ich palivový článok, ktorý mení vodík a kyslík na elektrinu. Zatím ich je přes 70, jezdí v Německu a taky budou jezdit letos ve Francii, Itálii, Nizozemí a Velké Británii. No a ten, co vidíte za mnou, tak to je úplně první vyrobený vlak. Já jsem ho chtěl právě přivést na Slovensko a do České republiky, poněvadž mám na starosti Slovensko a Českou republiku za Alstom, aby ho tady lidi mohli vidět a taky si vyzkoušet. Nechtěli jsme jenom to předvíst a se odjet, ale chtěli jsme, aby se lidi svezli. Ten vlak je úžasný v tom, že má dojezd 1000 km bez natankování, s tím, že to vlastní tankování nebo doplnění vodíku trvá 15 až 20 minut, což je velmi, velmi krátká doba. Jezdí to rychlostí až 140 km za hodinu, což teda na Slovensku teď momentálně na regionálních tratích taková rychlost není, není ani v České republice, je to 80 maximálně, takže na prosté pohodě může jet maximální možnou rychlostí, která je povolená. A aká je vízia vodíkového Slovenska? Podľa nás ambiciózna, ale reálna. A môžem povedať, že to ambiciózne ešte bude ambicióznejšie, lebo teraz tie ciele z Európskej únie sa zvyšujú a tie naozaj aj vlaky, s ktorými sme počítali, že by malo byť 53 na Slovensku, to je tých podobných jednotiek ako tu, ale zo Žosky, tak ich môže byť aj viacej. My len dúfame, že budeme mať tie možnosti aj obstarať takýto druh vozidiel na Slovensku, a že tie problémy, ktoré sú v dnešnej dobe s tým spojené, tak vlastne budeme čím rýchlejšie odstraňovať a že sa dopracujeme k tým vlakom na tie krátke trate. Momentálne finalizujeme s prípravou akčného plánu, kde je navrhnutý 37 opatrení a aj financovanie. My počítame s rozpočtom dotáciách do roku 2030 zhruba 955 miliónov eur. Čiže rozložené na 8,5 roka, to je nejakých vyše 100 miliónov na rok, čo by malo zabezpečiť práve rozvoj, začiatočný rozvoj tejto novej technológie. Potrebné bude naštartovať výrobu čistého vodíka. Jeden z projektov sa pripravuje v Novákoch. Slovenské elektrárne pripravujú taký pilotný projekt v rámci odkalisk v Novákoch, čiže oni revitalizujú tie skládky, ktoré už teraz sú nie sú využívané ako skládky a dá sa tam umiestniť veľká fotovoltaika, lebo sú to veľké priestory. Čiže 10 MW fotovoltaiky sa tam zmestí, k tomu 1 MW elektrolízera, ktorý vyrobí dostatočné množstvo zeleného vodíka práve pre túto, tie vaše potreby začiatku vodíkovej dopravy. Ďalším krokom je infraštruktúra, čiže sieť čerpacích staníc. Tie by ideálne mala využívať ako železničná, tak aj autobusová doprava. Tá prievidza je perfektná na to, že sa tu dá umiestniť jedna čerpačka, čo obslúži obi dve. Prímestská autobusová doprava je v kompetencii samosprávneho kraja. Trenčiansky samosprávny kraj je aktívny vo viacerých projektoch, ktoré podporujú rôzne zelené aktivity. Nenadarmo sa hovorí, že, alebo teda máme prívlastok Zelená župa, že podporujeme viaceré aktivity, ktorých cieľom je znižovanie CO2. Spolupracujeme s Národnou vodíkovou asociáciou, ktorá nás podporuje, ktorej sme sa stali členom a chceme naozaj nejakým spôsobom tú vodík používať reálne v tej oblasti, hlavne tej autobusovej dopravy, kde tie kompetencie máme. Aj mesto Prievidza sa chce v ekológii posunúť vpred. Ja si myslím, že určite sa tým bude mesto Prievidza zaoberať, pretože tá ekológia, ktorá tu v Prievidzi je v takom stave, akom je, určite by jej vodíkový pohon pomohol. Takže do budúcna môžem povedať, že určite sa tým mesto bude zaoberať. A kedy by sme sa mohli prvých vodíkových vlakov dočkať? Tretie sú pripravené. Ta komunikační technika vlastně tady odpovídá potřebám ŽSR, to znamená víceméně může být nasazený ten vlak hned, ale tak hned to zase úplně nebude, musí se udělat spousta práce, legislativní činnosti a samozřejmě, jaký se ten vlak musí vyrobit pro Slovensko. No a na to potřebujeme čas a dost veľa peňazí. V tom dlouhodobom hľadisku ohľadne aj tej ekologie, aj iných aspektov môže byť aj to, že aj keď sa to javí na začiatku drahšie, po určitých rokoch zistíme, že ten projekt bol dobrý.